Takže čaute. Ešte jedna taká rýchla správička, akože zistil som, že my máme na Slovensku aj Supermana. V jednom časopise Euraktiv sa objavilo, ako to je nejaký medzinárodný, niekde to vychádza v Bruseli alebo čo, sa objavila správička o tom, že dvaja slovenskí ako experti na politiku, na vnútropolitické záležitosti, teda pán Weiss a pán Zurinda, čo sú fakt teda experti par excellence. Ja som myslel, že už chodia iba po kanáloch alebo neviem čo, ale oni si akože vyliezli a dokonca sa ešte nazvali aj expertami. Takže jednoducho vyhlásili, že naša vláda je v troskách a že proste je to už neutiahnutelné a bude musieť dojsť predčasným voľbám a niečo podobné. Lebo že Fico má len 76, je to veľmi tesné. Že vypadá to ako na totálnu katastrofu a nezvládanie situácie a podobne. Prebral to od nich aj maďarský časopis Mandiner. Nepoznám, nečítal som ho, neviem čo o ňom povedať, ale teda prebral túto správu. No a samozrejme, kto sa nám hneď k tomu ozval? Pán Blbečka. Ako je ochotný i hneď prevzať vládu nad touto krajinou. Neviem síce ako a čím to chce prevzať, lebo však akože žiadne plány sme nikde od neho nepočuli. Ako on je ten jediný, kto dokáže Slovensko zachrániť a podobne. Druhý Matovič. Tak ako sa Matovič dostal k voľbám, a teda lepšie povedané k vláde, lebo zázrakom vyhral voľby, však samozrejme dosť cigáňov pojebával na východe, však ho potom aj chceli chceli od neho vymáhať tie peniaze, čo on im nasľuboval, že im dá tých 500 eur za tie vyhraté voľby a podobne, lebo však z Matoviča nič inšie nevypadne, len takáto hovadina. Takže tento pán Šimečka je druhý Matovič, akurát, že trošku v inom vydaní. Je trošičku slušnejší, ale akože tupec je rovnaký. No a teraz si predstavte, že tento človečik by mal viesť našu krajinu. Kam? Do ďalších dlhov? Čo nám prinesie? Lacnejšie potraviny alebo toto? Smola. Už to, čo robí Fico, akože ja sa Fica nechcem zastávať, ani nie som nejaký jeho veľký toto, už to je akože maximum, čo on môže urobiť. A ja vám garantujem, že keby aj klesli ceny DPH na 19%, tak obchodníci si tie sumy znova navýšia a jednoducho proste budú zarábať aj naďalej a my to nepocítime. Proste to sú len sny, rozprávky a bajky. Takže zase sa nám tento pán Superman ozval, ako on to všetko dokáže a podobne. A podľa toho, čo som pozeral televízne noviny, správy a dokonca aj na TA3, tak takmer v každom druhom rozhovore to on hneď spomenie, ako on je ochotný prevziať vládu, ako by mali byť predčasné voľby a podobne. Akože on je tak nedočkavý toho vládnutia, že človek má z toho až strach. A myslím si, že oprávnene. No už tak len takáto kratučká správička o našom pánom Supermanovi Blbečkovi. A samozrejme, mám ešte jednu takú o jeho premudrelom tatínkovi, ktorý zase napísal jeden veľmi chutný článok o Slovákoch v časopise SME, kde nás zase, jak by som to povedal, označuje za tupé hovada a podobne, ktoré nevedia, čo chcú a tak ďalej. Poslal by som ho do fabriky na chvíľočku si popracovať chlapčeka, lebo asi už mu šíbe z tých dotácií, čo dostal a z toho pohodlného života, čo má. Aby sa trošilinku spamätal a poprípade by som mu hodil na krk aj zo 2 hypotéky, aby sa mu žilo ľahšie, len tak na pár mesiačíkov. Tak len toľko k našemu novodobému Supermanovi, pánovi Blbečkovi. S pozdravom, otrok.